Na vozidle Knibelwagen. Na vozidle vidíte lapetovaný ľahký guľomet MG34, veľmi obávaná zbraň. Dokázal vystreliť 900 rán za minútu. Mohol som prísť hamorom a zohnať nejakú americkú zbraň, okolo vyjebať ich všetko. Vy ste strelali cez tie Hoci podľa štatútu mali slovenskí vojaci štatút vojnových zajacov, sami vidíte, ako to dopadlo. Táto jednotka postupuje menej obozretne, keďže má za to, že zlikvidovala komplet nepriateľský odpor. Pre istotu si overuje ešte, ako je to so zastrelenými, prípadne či by z nich nezískala nejaké spravodajské údaje. Väčšinou sa brali doklady, dôležité dokumenty, mapy a podobne. Ten guľomet, ktorý vidíte lapetovaný na tom bojovom vozidle, by sa dal nazvať aj Mercedesom medzi guľometmi. Bol to jeden z posledných guľometov, kde sa ešte pri výrobe používalo vo veľmi veľkej miere frézovanie. Jeho nástupca MG42, alebo strojná pištoľ 42 v preklade, už bol vyrobený v veľmi veľkej miere z lisovaných súčastí. Tento guľomet bol veľmi dobrá zbraň, pretože